Tak ja vás vítam v mojom novom videu o Minecrafte, Let's Play Minecraft. Tak ja si ho pomenujem a dáme si dobrodružný a viac nastavení normálny a môžeme si dať aj seed. Tak, vytvoriť nový svet. Dúfam, že to bude niečo dobré. Fuck. Vole, toto som práve nechcel. Aha, tu sú stromy, dobre, takže stromy máme. A tam je piesok, super. No, prostý základ je, že si treba vyťažiť drevo, lebo z dreva si postavíme potom sekeru a také hovadiny. Tak mám jedno drevo, ja si ho spracujem. Postavím si crafting. Fuck. Ešte raz. Tak. A čo ja viem, zatiaľ si ho položíme sem. Dobre. A nie, toto si tu. Tak. Ak to bude lagovať, tak sa ospravedlňujem, pretože mám trošku inší počítač, ale som s ním spokojný. Ináč, mali by ste kázať celé stromy, lebo potom to je odporné, také lietajúce koruny stromov, keď... Dobre, ideme dole. Počkať, ja si to urobím takto. To si postavím... Tak. Sticky. Šup. No a máme úspech, dobre. Vezmeme si sekeru. Toto si spracujeme, šups. 24. Ja sa tu rozhliadnem niekde. Dajú sa zombici aj vypínať, dáme si escape nastavenia a tu sa dá občiažnosť mierumilovná, ľahká, normálna, ťažká a znova mierumilovná. Ja mám mierumilovnú